Vítam ťa pri tomto vzácnom zastavení k spolnu, ktorý vyvrcholí 10. júla o 22. hodine a 36. minúte stredoeurópskeho času. Dnes sa spoločne pozrieme, čo nám nebesia komunikujú, ako nás hviezdy neustále vedú. A potom sa necháme unášať jemnou meditáciou Guru Purnima. Momentu, kedy vzdáme vďaku učiteľom a majstrom. Pozri sa vonku na nočnú oblohu. Vnímaj blikajúce hviezdy, ktoré práve teraz vysielajú hlboké a vzácne energie. Posolstvá, čo ťa sprevádzajú na tejto pozemskej ceste. V juhovýchodnom kvadrante žiari splnový mesiac. Luna sa nachádza v Strelcovi, presne v konštelácii Purva Ašada. V pradávnych védskych textoch sa Purva Ašada vyobrazuje dvoma silnými symbolmi. Tým prvým sú slonie kly, ktoré reprezentujú nezlomnosť, vytrvalosť a silu ducha. Kly rastú slonovi celý život. Sú teda znakom múdrosti, ktorá dozrieva cez skúsenosti. Sú aj pripomienkou nádhernej energie Ganéša. Tej, ktorá odstraňuje prekážky a vedie dušu k pravde. Tým druhým symbolom je ošatka na zrno. Ošatka na zrno jemným košom, v ktorom sa oddelí zrno od nečistôt. Tak ako vietor odfúkne ľahké a nepotrebné, aj my môžeme nechať odísť všetko, čo už k nám nepatrí. Pravda, múdrosť, esencia zostávajú. Balast odchádza. Na západe sa v tom istom čase stretáva Slnko s Jupiterom v blížencoch. Toto spojenie vedomia a múdrosti vytvára svetelný maják, ktorý posiela svoj lúč priamo na Lunu v Strelcovi. Vzniká tak harmónia troch satvických energií, troch satvických síl. Jasnosť Slnka, dôvera Jupitera a citlivosť Luny. Tieto tri svetlá sa dnes spájajú v nádhernej duchovnej symfónii. K nej sa pripája aj Venuša v konštelácii Rohiny v Bíkovi. Nádherná ženská energia, kreatívna, pripomína, že duchovné poznanie sa má prejaviť aj v tele. A to v chuti, dotyku, vôni, kráse každodenného bytia. V Levovi horí Mars spolu s nefyzíckou planétou Ketu. Mars rozdúcha oheň odvahy a Ketu ostrý meč rozlišovania. Spoločne chcú prerezať ego a ponechať len pravé srdce. A tížko nad všetkými bdie Saturn v rybách. Ako architekt a učiteľ karmy, ktorý v priehľadných vodách pripomína. To samotné kráčanie je duchovno. To samotné kráčanie je cesta. Pomaly, v súlade a zodpovedne. Luna sa práve vymyká z objatia Kála Sarpa Jógy, teda z hadieho kruhu osudu. Nie ako dráma, ale ako hlboký prejav vďaky a úcty majstrovským energiám. Učiteľom v tele, v duchu, v energii, no predovšetkým vo našom vnútri. Tichému, vnútornému, majstrovskému učiteľovi.
Guru Purnima učiteľa v roku 2025 hovorí jasne: ďakujem ti, otváram sa. Ošatka konštelácie Purvášada odfúkne nečistoty starého. Slonikly dávajú silu vydržať. Svetlá planét osvetlia nové horizonty. A ty sa stávaš chodiacou múdrosťou. Ak si pripravená, ak si pripravený, poď so mnou vstúpiť do meditácie, aby tieto hviezdne tóny zazneli aj v tvojom tele. Vedená meditácia Guru Purnima vďaka učiteľom a majstrom. Pred samotnou meditáciou si založíme priestor. Vytvor si malý oltárik. Zhasni ostré svetlá a zapaľ si žltú sviečku alebo polož akýkoľvek predmet v žltej farbe, farbe Jupitera. Do tretice si do oltáriku vlož symbol učiteľa, symbol majstra, ktorý je dôležitým aspektom na tvojej ceste. Pred seba si taktiež polož pohár čistej vody. Ako symbol kozmických vôd, elementu, ktorý očisťuje a ktorý zastrešuje dnešnú konšteláciu. Vzpriamene si sadni a zavri si oči. Ukotvíš sa 3 pomalými nádychmi nosom a výdychmi nosom. S každým nádychom si predstav svoju chrbticu ako posvätný stĺp svetla. S výdychom nech z ramien, tváre, brucha steká únava, napätie. A v tichu si povedz: som tu, otváram sa. Pred tvojím vnútorným zrakom sa rozsvecuje kruh učiteľov. Živých, zosnulých, neviditeľných, energetických, duchovných. Každý drží lampáš mäkkého svetla. 3-krát zašepkaj: Om Gurave Namah. Om Gurave Namah. Om Gurave Namah. V preklade: klaniam sa učiteľovi. Klaniam sa učiteľovi. Klaniam sa učiteľovi. Poklonou vzdávame vďaku. Vďaku všetkým tým, ktorí nás sprevádzajú v múdrosti na tejto našej pozemskej ceste. No predovšetkým vzdávame vďaku nášej vnútornej majstrovskej energii, nášmu vnútornému majstrovi. Všetky lampáše všetkých majstrov sa zlejú
do jedného lúča nad tvojou hlavou. Nad korunou hlavy sa otvára prameň kozmických vôd. Svetelné kvapky vtekajú do tvojej korunnej čakry a stekajú dolu chrbticou. Cez čelo, krk, srdce, solár, pupok, až do panvy a nižšie ku kostrči. Voda sa tu víri, napĺňa tvoje korene, očisťuje, uvoľňuje, prebúdza. Nechaj ich prúdiť. Svetlo a voda sú jedno. Teraz si predstav, že tvoj dých je ošatka na zrno. S nádychom jemne pretriasa skúsenosti. S výdychom skrz otvorené ústa odfukuje všetko zbytočné. Ostáva čisté, výživné jadro. Tvoja múdrosť. V strede tvojej hrude, v oblasti srdcovej čakry, sa objavujú slonie kly. Sú hladké, pevné, trblietavé. Doň si polož svoj zámer. A k tomu pridaj. Nech moja múdrosť slúži všetkým bytostiam. Nech pokojne odovzdám to, čo ma obmedzuje. Teraz sleduj, ako sa tieto kly spájajú s kozmickým prúdom a vytvárajú dúhový most medzi nebesami a tvojím telom. Z tvojho srdca k učiteľom, majstrom prúdi lúč vďaky. V tichu im poďakuj a povedz: ďakujem za vaše svetlo a za smer. Pomaly si zo svojho oltára vezmi pohár vody
a napí sa. S každým dúškom sa múdrosť zapisuje do tvojich buniek. Polož si dlane na stehná alebo na podlahu. Precíť element zeme, jej pevnosť. Precíť tiché chvenie vody v tvojej panve a jemné teplo slonieho kľu v hrudi. Zhlboka sa nadýchni a zhlboka vydýchni. Prehlbuj svoj dých. Dlaniami šúchaním vytvor teplo a teplé myštičky v podobe tvojich dlaní si prilož na oči. Zažmurkaj. A keď budeš pripravená, budeš pripravený, pomaly otvor oči. Vráť sa do prítomnosti s jasnosťou, odvahou a pokojnou radosťou. Ďakujem, že si sa pripojil, že si sa pripojila k tejto krásnej energii. Guru Purnima. Vzdávanie vďaky učiteľovi. Nech ti prináša svetlo, ktoré môžeš zdieľať ďalej.